tomu zdá sa byle prajc, also sprina je to taký cirošk, also ta reka Javornica, ta beží nekajke, ja neviem, nic celé 100 metrov podľa drohy do Kamenca. To je ranica na Nemské Bazilice. Za čas nacijo beše to Groß Basilic. Zade nás beše, zade kirka beše ešte jeden Wirtschaftsweg smo pravili, Puškinkec, tam sú to imeli Kralec boli, a tam beše ta posledná katolská Serbovka, to beše je bydlenie beše jiže na tekované tvarene staré, to beše jiže na Nemský Balčanských gruntách, a te rodže, na tom beše neviem, Bokozov, ne Svinosnač, to beše na Nebečanským boku. A poňšte mehr, oni mal polnú Brožničku, když beše, ja neviem, 100 metrov dalje nalievo. To sme beše potom Ježov, Dženca Kamec. Hej, so dohromady oko dokoje sa sú tam 8 statokov. Also to je, my sme praktisch to všetposledné z katolské Serbia boli. Môj džet tu povedal, že tu tam prišiel, že sú to tiež v Nemských Balcach a Ježove ešte. Niekoci boli, ktorí sú serbsce boli, ale to bolo evangelské. To poznám, za môj čas tam je nicht viac serbsce nemo. A k Nebečicám slušia, also ja bola na Započnem, potom přes puč na tamu boku puča, na smer Kamec běhu ešte Kinec, to sú to také krutko do konca vojny tam natvarili ich statok, to běhu Němce, a na vesmíre na Nebecice běhu ešte Sandmönkec, also Pieskové Mönkec, nicht der Pioneer, Čornakec, to běhu, no also do konca vojny běhu to tiež Serbia. A přes reku na Tamobok, tam běhu ešte 3 statoky, to sme běželi po Nemské Palce. Děti běhu tam Jacové, to běhu tiež po Čekaňcov, a to zajímavé běže, also Nebečansce, to běhu do Nebečic zašuli ić, to patrzyše tiež za Kinec Kristel, když běže Nemský starší, to běže tak stará jak ja. Ale tam môžeš na koncu 8-letníka, môžeš ja serbsky tiež. Přes reku na also Nemské Balčanské, tie chodzachu do Nemský Balc došli. A jo Hossenfelderec, to běže na Ježov, to běhu slušal o Kamence, to běhu do Kamenca došli chodžiť. Tam si běhu po Cikaňcu.